Vladimíra Putina a Georgea Busha prezradili ich vlastné gestá. Ruský prezident počas tlačovej konferencie viackrát sklopil zrak. Týmto gestom sa podľa typológov snažil čo najviac zakryť. Naopak George Bush pôsobil spokojne a suverene. Poďte sa ale pozrieť, čo majú Bush a Putin spoločné. George Bush a Vladimír Putin by si na prvý pohľad mohli vnútorne veľmi dobre rozumieť. Ak by sa totiž ich tváre prekryli, našli by sme veľa spoločných črt. Majú rovnako stavané oči, rozdiel iba vo veľkosti duhovky a vo farbe. A práve tam sa vraj dá prečítať, že George Bush svoje pocity bez problémov prejavuje. Zatiaľ čo Vladimír Putin ich má pod prísnou kontrolou. Poďme ale k politike, ak by sme totiž ich tlačovú besedu skôr pozerali ako počúvali. O skutočnej atmosfére rokovania by sme sa určite dozvedeli najviac. Pán Putin, aby zakryl možno svoje rozpaky alebo nejaké sklamané očakávania, tak klopil oči. Na začiatku sa venoval viacej stolíku, ktorý pred ním stál. George Bush síce stál pomerne uvoľnene veľa, ale povedal dosť neprirodzený a napätý postoj Vladimíra Putina, ktorého nohy síce smerovali k partnerovi, no trup už nie. Neprišlo až k takej súhre, akú prezentovali. A mimika ruského prezidenta hlavne pri obhajobe jeho názorov miestami naznačovala až hrozbu. A jednoznačné sú aj zaťaté zuby, hlboké nádychy či pevné zovretie stolíka. Ten pohľad do stropu to je pohľad školáka, ktorý je vyvolaný pred tabulu. A ktorému sa absolútne nepáči jeho pozícia ani to, čo si musí vypočuť. Zaujímavý bol však aj doslova tanec pravej nohy Georgea Busha, ktorou akoby podvedome naznačoval, že to celé je v skutočnosti krok späť. Alena Kujšová, televízia Markíza.